Vítajte pri ďalšom Presku Plus. Dnes to bude poprvý raz aj s videom, takže vás pozdravujeme aj na našom YouTubeovom kanáli. Verím, že na úvod to bude zaujímavá debata. Rozprávať sa budeme totižto o téme, ktorá teraz trocha rezonuje v športových slovenských kruhoch. Je to v podstate zimné prestupové obdobie, konkrétne cez Slovan Bratislava, ktorý mal možnosť predať dvoch hráčov za sumy, ktoré nie sú pre Slovensko úplne typické, boli vysoké a napriek tomu sa to neudialo z rôznych dôvodov. Môžeme sa potom pokojne porozprávať aj o tom, ako vôbec funguje prestupová politika na Slovensku v zime, v lete, porovnanie s Českou republikou. No a nemyslím si, že na to ja osobne poznám lepšieho hostia ako Martina Petráša, ktorý to zažil z oboch strán, dnes hráčsky agent, kedysi aj slovenský reprezentant. Maťo, čau. Pozdravujem, pekný deň. No, začnem veľmi zostra. Urobil Slovan chybu, že nepredal Davida Strelca teraz v zime? Tak hovorím, že chyba, ťažko povedať, či to bola chyba, pretože jak sa to hovorí u nás na Slovensku, že ovce sa počítajú až po pohone, tak nejak, no. Takže ťažko povedať, uvidí sa v lete, či to bola chyba, či ho predajú lepšie, alebo ho predajú horšie, určite. Je to téma, ktorá teraz rezonuje veľa, vyjadruje sa k nej veľa ľudí, samozrejme vyjadril som sa k tomu aj ja, čo niekomu som počul, že to niekomu vadí, že sa k tomu vyjadrujem, ale o tom sa nechcem baviť. Myslím si, že vás ako novinárov to zaujíma a nás ako ľudí z futbalu si myslím, že si môžeme k tomu niečo povedať a na to je pekná tá novinárska práca, že tie názory treba zbierať od ľudí, ktorí v tom futbale pôsobia v akejkoľvek funkcii, takže keď môžem k tomu povedať teda môj názor, myslím si, že Slovan mal dobrú ponuku na stole pre toho Davida. David sa chcel posunúť, čo vieme a samozrejme ťažko povedať v tomto momente, či niečo v lete príde lepšie, či príde horšie, alebo nepríde nič, alebo viete, ten futbal je práve pekne, pretože že ten šport je ako vrtkavý, neviete, čo sa môže stať zajtra, aký osud vás čaká a ja verím tomu, že David môže prestúpiť aj v lete do lepšieho klubu alebo podobne dobrého, aké ponuky mal a že sa mu to podarí aj cez to všetko, čo si teraz zažil a myslím si, že to je pre neho skúsenosť do ďalšej kariéry, že nie všetko je tak, ako si hráč alebo človek predstavuje a nefunguje to tak len vo futbale, ale aj v živote, aj v biznise, aj v láske, aj vo všetkom, že človek mieni, osud mení a samozrejme nevieme úplné detaily, jak to bolo, ako prebiehali rokovania, to vedia len samotní zainteresovaní, ale samozrejme, že nejaké informácie sa dostanú aj k nám z kuloárov a z pozadia, takže vieme, že tá ponuka tam bola dobrá, ten Middlesbrough ako hráča fakt ako chcel, mali ho vyskautovaného, vytipovaného, sedeli im do ich herného štýlu, čo si myslím, že by sedelo aj Davidovi, ale myslím si, že momentálne je to pase, baviť sa o tom určite môžeme, ale my na úrovni futbalových kuloárov a myslím si, že David čím skôr to vyhodí nejak z hlavy, tak tým to bude pre neho lepšie, pretože už dneska s tým neurobí nič a bude dávať góly, bude sa mu dariť, samozrejme uvidíme, čo bude v lete. Mm-hmm. Ty si spomínal, že médiá, ľudia, ktorí sú vo futbale, že pre tých všetkých to je zaujímavé, ale podľa mňa hlavne je to zaujímavé pre fanúšikov, ktorí to chcú vedieť. Hej, ako preto sa k tomu vyjadrujeme, alebo preto tu aj sedíme, preto vy ako novinári sa ľudí pýtate, pretože to zaujíma ľudí, veď robí sa to všetko pre ľudí, celý biznis, celý futbal sa robí kvôli ľuďom, takže ľudí zaujímajú informácie, nie je také, čo si prečítajú len z jednej strany, ale potrebujú vedieť nejaké zákulisné informácie, čo sa hovorí v kuloároch, takže preto je to zaujímavé pre ľudí, pretože tento podcast netočíme preto, aby sa aj s Petrášom porozprávať. Hej, alebo že nemáme čo robiť, ale robíme to pre ľudí, aby ľudia vedeli aj niečo iné, čo sa momentálne len dozvedeli ako z jednej strany, alebo z novín a preto si myslím, že to je zaujímavé, pretože ľudia sú zvedaví. Poďme rozobrať tie detaily. Jeden argument je, že v lete
bude tá ponuka vyššia, lebo je viac peňazí na trhu, kluby majú proste viac peňazí, lebo budujú káder. To je aj argumentačná rovina Ivana Kmotríka, mladšieho generálneho riaditeľa Slovana. Ale potom to naráža vlastne na takú, dá sa povedať, že aj logickú bariéru. Jednak Slovan zaznamenal pík práve teraz na jeseň tým, že skončil Lige majstrov v najsledovanejšej lige sveta. To sa nemusíme baviť, súťaži. A tým, že v podstate teraz už na jar hráči Slovana s výnimkou zo pár reprezentantov na niekoľko zápasov úplne zmiznú z radaru, tak je to také, že dosť protichodné. Čiže vlastne môže narásť podľa teba na jar tá cena Dávida Strelca, lebo mne to logicky príde, že reálne nemá z čoho. Nemyslím si, že bude rásť. Akože to je môj osobný názor. Bodaj by som sa mýlil. Samozrejme, že Slovanu ako zástupcovi jedinému v našich alebo v európskych pohároch im treba fandiť kvôli koeficientu a samozrejme fandíme, aby aj tých hráčov predali za čo najväčšie peniaze, pretože potom veríme, že tie peniaze nejak budú cirkulovať aj v slovenskej lige, že kúpia za to nejakých mladších hráčov, ktorým dajú znovu šancu a znovu ten kolobek by sa mohol naštartovať tak, ak to funguje vedľa v Čechách, ale to je iná téma. Ťažko povedať prečo, alebo nedáva to nejakú úplnú logiku, že tá cena by mala rásť, hej, pretože ako si sám povedal, ten pík bol na konci roka, kde David mal výborné Euro, odohral Super Nations League a čerešnička na tom bola výborné ako aj jeho vystúpenia v Champions League, ktorú sledujú všetci. Ja si myslím, že určite tá Champions League je možno ešte radená vyššie ako aj tá Nations League, hej, to Euro, to už bolo pred pol rokom, ako dneska vo futbale sa žije z prítomnosti, nie z toho, čo bolo pred rokom, pretože niekde som čítal, že v lete sa bude hodnotiť jeho akože celá sezóna od leta do leta, ale dneska ja tu vidím sám, že keď hráča niekde ponúkate a poviete mu, že však pred pol rokom alebo pred rokom bol na Eure, to už kvázi nikoho ako nezaujíma. Zaujíma ho to, čo je za posledný mesiac. Vždycky je také nepísané pravidlo aj v tej sezóne, že je treba dobre začať a dobre skončiť, čo je medzi tým, to sa nepočíta. Takže určite začal dobre a aj keď skončí dobre, ale vo finále už sú len v tej našej lige. Takže nemyslím si, že by tá cena mala rásť, pretože Slovan asi na 99% ligu vyhrá a bude dominovať. Takže tá cena je tam niekde, kde sa aj hýbala. Myslím si, že keď sa udrží, tak to bude super aj pre Slovan, aj pre Davida. Určite jeho agenti na tom budú pracovať, budú hľadať aj iné alternatívy, možno príde niečo zaujímavejšie, lepšie. Ja mu fandím, pretože fakt zamakal tento posledný rok alebo pol rok a je to vidieť, že sa mu darí a samozrejme teraz trošku ho to možno mohlo posunúť dole alebo mentálne mohlo byť z toho negatívny, ale myslím si, že aj to mu pomôže k jeho rastu, pretože ho to posilní. Nie všetko ide vždy ako chceme, alebo sám viem z vlastnej skúsenosti, že som mal niečo vysnívané, niečo mi nevyšlo, niekde som neprestúpil, kde som chcel a to sú všetko veci, ktoré vás posúvajú a futbal je to šport stále a dáva vám to nejakú lekciu aj do života, takže ja si myslím, že to treba brať tak, ako to je a on sa z toho určite dostane čo najrýchlejšie, veď dal góly, čo mu určite pomôže, keď bude strieľať góly, tak to pôjde ľahšie. Ale frustrovaný evidentne je, že to vyjadrenie hneď bolo to aj irónia do toho, aj nejaké negatívne emócie, však hovorím, že hýbeme sa v tých kuloároch, tak vieme, že tie dni potom nebol moc pozitívny a vedia to všetci dobre, aj v Slovane, aj mimo, takže je to normálne, prirodzená vec, je to mladý chalan, vízia dobrého klubu, top, či už to bolo Anglicko, alebo ten Celtic, top klubov, Celtic hrá pravidelne Ligu majstrov každý rok, 60,000 ľudí na každom zápase, to sú všetko lákadlá a stade možno ďalší posun ešte, stade už len krôčik do Premier League. Takže to sú všetky veci, ktoré určite nad tým intenzívne premýšľal, možno tie týždne, kedy sa to riešilo. A potom, keď vám to padne, tak možno poznáme iný pocit z inej životnej situácie, že
trošku sa vám tak ako rozbije svet, alebo ste z toho frustrovaní, ale myslím si, že na tom futbale alebo športe je pekné to, že za týždeň máte ďalší zápas a už sa nabehnete do toho kolobehu. Kolektív je veľmi, veľmi pozitívny, čiže určite chalani ho do toho vtiahnu znova a nevidím v tom problém, že by sa ho to malo držať celú jar a bolo by to škoda aj pre nás a hlavne my ho potrebujeme aj pre reprezentáciu, pretože je dôležitý pre nás. Nemáme veľa útočníkov od čias, kedy, ja neviem, naposledy to bol Adam Nemec, ktorý dával pravidelne góly v repre. Predtým tá naša generácia, či to bol Siliné, Med a podobní útočníci, ktorí nám dneska chýbajú, tak by bola škoda, aby prestal mať nejakú tú dobrú výkonnosť, akú mal, alebo ešte lepšie poviem, že samozrejme, keď sa posunie do lepšej ligy, tak bude mať z toho prínos nielen Slovan finančný, čo je jedna vec, ale celý slovenský futbal výkonnostný, pretože potrebujeme mať máme stoperov v top ligách, máme streďákov v top ligách a potrebujeme mať aj útočníka a golmana máme v top ligách a potrebujeme mať aj útočníka, ktorý bude hrať v špičkovej lige a dávať góly a tým pánom bude prínosný aj pre reprezentáciu. Najprv sa hovorilo o nejakej ponuke 5 až 6 miliónov zo strany Middlesbrough a Slovan prostredníctvom Roba Viteka, čo je jeden z funkcionárov klubu, povedal, že 8 až 10 je suma, kde chceme, aby sa to pohybovalo. A tá ponuka na 8 zo strany Middlesbrough prišla. Prečo v tom momente hneď nebolo povedané berieme? Hej, že je to, ja neviem, v úvodzovkách, že nenažeranosť tých slovenských klubov, alebo teda v tomto prípade Slovana, že proste keď videl, že je niekto ochotný skočiť na tých 8, tak zrazu chcel 10, zrazu chcel 12. Ako to funguje z tvojej skúsenosti na Slovensku? Tak určite kluby z toho chcú vyťažiť čo najviac, ale toto trošku vidím taký problém u nás, že sa určí nejaká cena a potom kluby z toho nejak odskakujú, chcú viac, ešte chcú bonusy, ešte chcú niečo navyše z toho vyťažiť úplne až niečo, čo už je za hranice nejakých tých maxim, čo môžu tie kluby zaplatiť. Ja hovorím, že neviem detaily, takisto viem, že tá ponuka bola okolo 8 miliónov, čo si myslím, že je top ponuka na hráča z našej ligy. No bol by to rekord. Hej, a ten Middlesbrough proste bol ochotný to zaplatiť. Prečo to neakceptovali, keď tvrdil, že tá cena bola určená takto, to neviem. Hovorila sa o tom Celticu, že tí dávajú dokonca viacej, možno 9,5 sa hovorilo. 9,5, že možno chceli čakať, že či vyjde Celtic. Vo finále z toho Celticu myslím, že to oficiálne ani nebolo, ani tá suma sa potom nejako nepotvrdila, nemali to nejak na papieri a Middlesbrough nechcel čakať, zobral niekoho iného, tým došla trpezlivosť. Takže potom to asi celé spadlo a s tým Celticom, neviem, je to také záhmlené, takže ťažko povedať, či to oficiálne mali na papieri. Ale určite tá suma, keď ju Víťo povedal, že chcú za neho toľko, je to super, hej. S tým, že s Ligou majstrov vlastne prestupom Strela si mohli pokryť rozpočet na celú sezónu, alebo kvázi si ho pokryli tou Ligou majstrov. Takže hovorím, kompetentní sú oni o tom rozhodli. Keby bolo na tebe tých 5 a 6, je už dobrá ponuka? 5 a 6? Tak ja som niekde povedal predtým ešte, keď niekde okolo Vianoc, že keď príde tých 6-7, že si myslím, že zo Slovenskej ligy ako je to... Za toľko išiel Šporár v podstate. Hej. Tak aj 7 už by bolo viacej, hej, dneska. Ale hovorím, že to je proste, všetko je o komunikácii, o jednaní, proste furt sa k tomu vraciam, ale u nás trošku mi to chýba aj v našich kluboch. Taká komunikácia tu aj ako nás agentov berú ako nejakých nepriateľov, kde my vo finále nosíme ponuky, nosíme peniaze do klubov. Nemyslím si, že by tu niekto kradol hráčov alebo odchádzali zadarmo alebo nútili ich nepodpísať novú zmluvu, aby si niekam odišiel zadarmo, takže je to také naše, že sa dohodneme na niečom, potom vám povedia, že chcú dvakrát toľko, lebo klub, ktorý ho má kúpiť, má peniaze a to svete to ako nefunguje nielen vo futbale, ale ani v biznise. Keď budem predávať byt za 1 milión a príde nejaký miliardár a ja mu poviem, že chcem 2, lebo on má veľa peňazí, no tak ma pošle asi niekde pekne do prdele, takže to tak proste nefunguje. Ja hovorím, že je to všetko o tej komunikácii a treba mať nadstavené nejaké veci a samozrejme, že
potom to ide ľahšie. Není to nie je to úplne jednoduché u nás, pretože všetci by chceli všetko rozhodovať a ťažko sa mi vžiť do tej pozície toho klubu, ťažko povedať, ja neviem, jak fungujú, jak nefungujú, či mali nejaké pravidla dohodnuté s ohľadom toho jeho prestupu, že za koľko teda môže odísť a keď ho teda nepustili, prečo ho nepustili. Hovorím, do toho vidia len oni, my to vidíme z toho pohľadu vonkajšieho a z informácií, ktoré máme, ale je to potom vo finále na tých kluboch, ale osobne si myslím, že to, čo som tvrdil, tak tá ponuka bola výborná. Tu si ako môžeme tu hovoriť o tom 2 hodiny, môžeme sa dohadovať, ten povie svoj názor, ten povie iný názor, ale keď to zjednodušíme do jednej vety, ponuka bola naštandardná na slovenské pomery a to už prečo to nevyšlo, prečo to nebolo viac, prečo to nebolo menej, prečo tam zostal, môžeme urobiť aj 10 podcastov alebo vyjadriť sa jedna strana, druhá. Realita je tá, že to bola naštandardná ponuka. A sú veľa príkladov, kedy najčastejšie Jiménez z Feyenoordu, kde vlastne chceli za ňoho oni 40, hej. Pretože to chceli, to mali v hlave a Feyenoord je iný klub, hej, ale vo finále Jiménez odišiel za 28 miliónov plus 7 miliónov bonusov, čo dáva dokopy 35. Sú solidné prachy. Ale komunikovali, ťahalo sa to 2-3 týždne, hej, ale nakoniec hráč je spokojný, pretože je v AC Miláne, bol to jeho sen. Klub si myslím, že takisto bude spokojný, pretože sú to obrovské peniaze. Veď to ja hovorím, že Davida predali raz, potom prišiel naspäť plus minus za polovicu a mohli ho speňažiť znovu za 3-krát alebo 4-krát toľko, čo vlastne ho predávali prvýkrát, takže vlastne 2-krát by zarobili na tom istom hráčovi, keď sa to zoberie z toho biznisového hľadiska a umožnili by ich vlastnému odchovancovi a ukázať aj cestu tým ďalším hráčom, že aj zo Slovana sa dá odísť. Majú tam ďalší, je tam Marčeli, ktorý je ďalší artikel, alebo mladý zaujímavý hráč, majú tam Mateáša, ďalší tí hráči z tej akadémie by získali ten chtíč do Slovana ísť, pretože dá šancu odchovancom, potom sa môžu predať ďalej a môže ten kolobeh nastať. To, čo som ti už spomínal predtým, čo funguje v Čechách, že tie kluby veľké nakupujú z menších klubov, tie menšie kluby kupujú z druhej ligy zoberú z tretej ligy a tie peniaze sa točia, je tam kolobeh peniazy, nikto tam netají, koľko stal hráč, koľko dostal agent províziu, koľko má plat hráč, za koľko ho predali. Tu je to všetko také mlhavé, každý sa bojí povedať ako tú sumu a chodíme okolo toho ako horúcej kaše a proste vo finále dneska je všetko sa dá zistiť, všetko vypláve na povrch a prečo nebyť transparentný a povedať ľuďom tak, jak to bolo, alebo pravdu a je to vždy lepšie, ako potom robíme tieto dohady a či to bolo tak, alebo tak a ten tvrdí, že to bolo opačne. Dneska každý si môže povedať svoj názor. Takže je to taký paradox. No. Tak futbal asi len kopíruje spoločnosť a spoločnosť je proste dnes taká. A predstavím si modelovú situáciu, že ty si teraz povedzme agent Davida Strelca a ideš dohadovať Middlesbrough a v klube im povieš, že 5 a 6 je podľa teba, že solidná ponuka, ale že počul si v televízii povedať zástupcu Slovana, že 8 až 10 je ponuka, ktorú budú akceptovať. Ty povieš Middlesbrough, že chlapci, pošlite 8 miliónov a malo by to prejsť. A teraz prídeš do Slovana a oni povedia, že no 8 je málo, my máme ponuku na 10, tak počkáme ešte, že budeš vyzerať ty ako Pako, ale že riešia toto kluby, že keď si povedia, že tak vy ste povedali 8, my dávame 8 a vám je to málo, tak proste ste neseriózni, ideme preč. Funguje to tak? Určite. Nechcem ani simulovať situáciu, že som jeho agent, to ani nepotrebujeme. Ale presne to, čo si povedal, je ten príklad, čo sa deje veľakrát na Slovensku, že vám povedia nejakú sumu, že za tohto hráča, áno, za toľko ho predáme. Čiže zažil si toto konkrétne? Zažil som to veľakrát. Tohto hráča predáme za toľko a zrazu vám povedia dvakrát toľko. Hej. Zo 100 000 je 200, lebo ja chcem 200, lebo proste akože to, čo sme si povedali, ja neviem, pred pol rokom, tak to neplatilo. A tu narážam zase na tú komunikáciu, že by to bolo o mnoho jednoduchšie si povedať, OK, nepustíme ťa teraz, chceme hrať o titul,
to, čo bolo aj v tej Žiline, čo sa stalo. Vieš čo, teraz počkaj, proste chceme vyskúšať naháňať Slovan, ideme hrať o titul, ale máš slúbené, dohoda, dáme si ruku na to, že v lete za, 700 000, keď nám donesete klub, môžeš odísť, nebudeme ti brániť. Ale proste tak to u nás nefunguje. Lebo človek donesie klub za 700, no tak oni povedia, že chcú 1 000 000 plus 200 000 bonusoch, lebo si mal dobrú sezónu a to, čo sme si podali ruky, vlastne všetko je tam v koši. Takže určite a vrátim sa k tej otázke, že potom vyzeráme úplne jak blbci, pretože keď klubu povieš, a to vonku neznášajú, akože to poviem z osobnej skúsenosti, či už sú to partneri, agenti v krajinách, alebo kluby, keď raz poviem klubu a veľakrát mi aj tie agenti hovoria, ale povedz mi cenu, za ktorú fakt ako ten hráč môže odísť. A keď im povieš cenu, že áno, tento hráč môže odísť za 1 000 000 eur a oni prídu s tým 1 000 000 eur a ten hráč neodíde, pretože ten klub si vypýta 1,5 milióna, tak je dosť možné, že ten klub s vami už spolupracovať nebude, pretože povedia, však tento nemá prehľad, nemá kontakt na ten klub dobrý, pretože mi tu tvrdia, že za 1 milión a oni chcú 1,5 milióna, takže úplne vyzeráte jak idiot. A veľakrát to není o tom, že nemá človek kontakt, nemá vplyv na ten klub, ale ide o to, že tí ľudia z druhej strany si vymyslia, že však chceme viac, veď podanie rúk dneska neznamená nič. Preto veľa agentov v zahraničí, u nás to tak nefunguje, lebo nikto vám ten papier nedá, ale majú už v kontraktoch výstupné klauzuly a za koľko môže odísť, je to na papieri a možno to príde aj k nám, že tých hráčov, keď budete chcieť, tak tu chcem, keď si podáme teda tie ruky, čo ja som ešte ten typ človeka, ktorý na to verí, aj keď som sa popálil párkrát, ale keď si s niekým dám ruku, tak to za mňa platí, ale možno to tak smeruje, že lepšie určite, keď dneska človek má veci na papieri, pretože slovo niekedy vyletí von oknom. No. Záleží aj na tom, aký mal ten klub úspech s hráčmi, ktorých predal von, že príklad, keď poviem Slovan, napríklad za 6 až 7 išiel teda Šporár, ale odtedy sa hľadá, dá sa povedať, precestoval Middlesbrough, bol v Turecku, alebo je v Turecku dokonca, teraz si neviem úplne, že kde je, to je teraz jedno. Niekde išiel včera som to čítal, nie? Že prestúpil. Okay, ale niekde, ja neviem, za 200 000, či... Úplne smiešné alebo peniaze. niečo, neviem, či za 1 milión, alebo za, neviem, niečo som čítal, že išiel za strašne málo. Ale to je jedno, úplne s tebou súhlasím, že... Riešia to tie kluby, hej? Jasné, však preto, a opäť sa vraciam cez hranice, prečo Slavia, Sparta, Plzeň predávajú hráčov za 10 plus miliónov, pretože tam historicky tých hráčov predávajú za také peniaze. A kontinuálne, každý rok, či už to je Sparta alebo Slavia. Ja to len poviem tú Sláviu, lebo to je strašne zaujímavé, že Kínsky 15,5, Souček 16,2, David Jurásek 14, Alex Král 12. To 50 miliónov a Diouf, cez 50. Diouf odmietnutých 18 v zime. A tam pôjdu cez 20 v lete. Už majú z Premier League 2-3 kluby ponuky boli na stole v zime a vrátia sa k tomu v lete na 100%. Takže tam to prekonajú a samozrejme aj tá Slavia, keď týchto hráčov predajú za takéto sumy, no tak nebudú ich predávať za menej. Majú tam šikovných, mladých hráčov, ale to isté Sparta. Takže vy nemôžete predávať hráčov za 12, keď maximálne ste predali jedného za 6 a potom nikoho, alebo maximálne niekoho za 1 milión, za 2. Takže nemôžete za tých hráčov zrazu chcieť 12 miliónov len za to, že sme odohrali 8 zápasov bolo. 8 zápasov v Lige majstrov. Hej. To nedáva nejaký význam, ale hovorím, že v Čechách toto funguje aj preto, že tie kluby kontinuálne tých hráčov predávajú. Tá liga má väčšiu úroveň, lepšiu úroveň. Štatisticky je Česká liga na nejakom 8. mieste, 8. 9. v Európe. Chodí tam veľa skautov na tie zápasy z top league. Takže a tá liga má úplne iný cvenk vonku. Proste to by sme si klamali, keby povieme, že to je ináč. A točia sa tam aj iné peniaze. Samozrejme, keď Slavia predá Kinského za 15 miliónov, ale oni sú schopní kúpiť z Plzne brankára za 3 milióny, útočníka za 4, kúpia z Karviné 2 hráčov za 1 milión. A tie peniaze sa potom, ja neviem, Plzeň kúpila, teraz spáčila stopera za 40 miliónov korún. Z Hradce Králové. No a čo spraví Hradec Králové? OK, niečo
niečo sa im vráti a zoberú, ja neviem, 10 miliónov, kúpia hráča niekde z Varnsdorfu šikovného alebo z Chrudimi z druhej ligy, hodia ho tam a ten kolobeh zase má Varnsdorf peniaze, ktorý si vyhráňa nejakého chlapca niekde v tretej lige, dajú mu kontrakt a celý ten kolobeh proste to je... Už veta, že majú druholigový klub má peniaze na to, aby kupoval, že už to je proste iný že svet. proste ono sa to potom tak točí, veď to sú, tam je toľko prípadov, ja som sám bol na jeseň pozrieť si jeden zápas s Chrudimi, lebo majú tam šikovných hráčov, bol tam útočník fakt akože látal, nie je to syn toho hráča bývalého Olomouca, no ale už vtedy si hovorím, že to je hráč ako... No a kúpil ho Baník, poslal do Chrudimi, ja neviem, za koľko ho kúpili, za nejakých 500-600 tisíc eur. A celý ten kolobeh naštartuješ, predajú jedného hráča, druhého, idú do tretej ligy, vieš, a proste tie kluby potom žijú aj s predajou, čo sa týka v rámci, ja hovorím, že tam funguje interný market. A je prehľadný, je klub, je hráč, a sú agenti. Nikto agentom, ja som nepočul ešte v Čechách, že by niekto nadával na agentov, alebo hovoril, že to sú nepriatelia klubov. Tam každý má svoju pozíciu. Takisto naša práca je takisto taká práca, ako práca športového riaditeľa, generálneho riaditeľa. Sú agenti, všade vo svete fungujú a patrí to proste k futbalu. Všetko je advokát. Hej, je to poradca, radíš tomu hráčovi, poradíš, zabezpečuješ mu presne právnický servis, kontrakty kontroluješ, poistky, proste všetko sa staráš o ten servis a to navyše je to, že po tej športovej stránke, keď tu hráči sú dobrí, tak presne cestuješ, hľadáš kluby, komunikuješ s klubmi a je to taká práca ako úplne iná a takisto to nerobíme akože zadarmo, čo si veľa klubov, hlavne na Slovensku, myslí, že nemáme čo robiť a vlastne na čo my by sme vám platili províziu, ale takisto máme rodiny, takisto máme deti, takisto nás to stojí úsilie, čas, peniaze, cestovanie, takže je to taká istá práca ako akokoľvek iná. Ja ju zbožňujem, milujem, baví ma nadovšetko, takže je to niekedy taký paradox u nás, ale hovorím, že všade inde to funguje, len u nás potom človek naráža na to, že vám povedia, že ste nepriatelia, alebo že nechcú robiť s agentami a zakazujú hráčom podpisovať agentov a obligujú ich. Do zmluv im to dávajú ako 15-ročným, že nemôžete mať agenta a musíte nás informovať, keď idete podpísať agenta. Takéto akože v dnešnom svete, v 21. storočí vlastne obmedzovať nejakú kvázi slobodu rozhodnutia. Chcú mať vyslovene 100% kontrolu nad osudom toho hráča. No jasné, tak to proste to sa deje a myslím si, že to je neviem, či to je akože normálne, ale hovorím vo finále, my, keď si nadstavíš dobre akože nejakú spoluprácu alebo komunikáciu, tak môžeme len tým klubom pomôcť. A hlavne na Slovensku, pretože odkiaľ tie kluby, dobre, je tu pár či už to je pán Kmotrík alebo pán Világi, aj chalani v Trnave, proste dávajú do toho svoje peniaze, v Bystrici svoje peniaze, aj tí majitelia, ale to sú vlastné peniaze, akože to sú fakt, to treba zase na druhú stranu oceniť, že v prvom rade sú to fanúškovia a dať vlastné peniaze do futbalu alebo do klubov je očarujúce, že takto to majú radi, hej. A hovorím, že my im v tom môžeme napomôcť jedine v tom, že tých hráčov proste sa predajú. Ja som toho názoru, že tí hráči by sa mali radšej predávať za menej peňazí, nehávať si z toho väčšie percentá, pretože keď sa presadia vonku, kde tie ceny sa pohybujú úplne ináč, tak potom z toho môžete z tých ďalších prestupov zarobiť, čo bol prípad kedysi Škriniara, Vavra, Hanska, kedy si držali tie percentá a tí hráči potom, keď prestupovali ďalej, tak peniažky prišli sprava, prišli zľava, prišli stade. Ako ich držať, pridržiavať, ešte počkáme, lebo v lete za 2 milióny te predáme, lebo dáš góly a bude to lepšie a hráči neodídu, kluby prestanú sa zaujímať o ten typ transferov, pretože takto môžete raz, dvakrát niekoho nabulíkať alebo oklamať, že áno, však prestúpi teraz v zime, mu slúbili, že môže prestúpiť, neprestúpi, poviete mu to v lete, no a potom sa na vás dívajú, že ako s týmto klubom mám robiť, však to nemá význam. Mm-hmm.
Je to taká krátkozrakosť tých tímov a tých majiteľov, že vždy vidím proste tú potenciálne vyššiu sumu, ktorú za toho hráča môžem dostať, až to preváham a proste predám ho za menej, že stalo sa to x krát, hej, že bola ponuka 700-800 milión a napokon ten predaj padol, lebo bolo slúbené, že ešte bude viac. Jasné, tak to je... Toto sa deje to tak, veď to vieme sami, že tiež ja som... Každý z nás predával nejaké svoje auto a tiež, keď dávaš inzerát na bazož alebo na nejaké tie stránky, tak vždy máš veľké oči, ak ho predáš za 30 000 a vo finále si rád, že ho predáš za 20 a berte si ho, nechcem ho už ani vidieť. Ale nehovorím, že to je ako biznis s autami, ale hovorím, že hej, veľakrát sa stalo, že tie kluby mali... nezmyselne akože prehnané požiadavky odpovedajúce realite tu na Slovensku. Príklad je aj, myslím, že Artura Gajdoša, myslím, že chceli za neho 1,5 milióna, keď akože bol nejak na tom svojom vrchole v tom Trenčíne a nikto vlastne, čo ja viem, ochotný zvonku nebol zaplatiť ochotný tie peniaze za neho, pretože neviete reálne určiť tú trhovú hodnotu, či má takú hodnotu z tej slovenskej ligy, hej, prídete sa pozrieť, to ešte vtedy, neviem, či ešte nehrali na tom starom štadióne, no ako, sorry, ale prídete na ten rozbitý ako štadión a povedia vám, že chcú za ňo 1,5 milióna, veď to nejde ani dokopy. Mne sa stalo to isté, sme riešili Roba Polievku, sme mali Kórejcov, prišli do Bystrice a oni mi hovoria, ako, sorry, ale veď tento štadión, tých málo ľudí a to ako my vám dáme maximálne, ale o 300 000 menej, to nemá tú hodnotu toho, čo vy ako chcete. To je taký úplne exemplárny prípad, že tie kluby tiež nie sú blbí, že sem prídu niekde zvonku a to si pamätám aj Denis, keď prestupoval do Kodane a vtedy ešte Slovan hral na Pasienkoch a prišli z Kodane tí zástupcovia a oni neverili, že to nie je možné, že na takomto štadióne oni majú kúpiť hráča z takéhoto zápasu a za 1 milión neviem koľko, vtedy išiel 1,5 milióna alebo 1,2 milióna. Takže to sú také paradoxy. Našťastie teraz tie štadióny už máme, je to OK, je to fajn, ale hovorím, furt viete, potom prídete do Žiliny na ligový zápas a je tam 1200 ľudí. Ako. No, a povedia vám, že za Kapralíka chcú 2 milióny. Ako. Chápem. A ešte na tému strelec jedna otázka. Ja som sa to vyslovene pýtal Ivana Kmotrika mladšieho, že či cieľia niekam do regiónu tých 10 miliónov, ako bol Čvančara, ktorý prestupoval zo Sparty do Borussia Mönchengladbach, myslím si, že za 10,5 vo finále, ale povedzme, že 10, je to jedno, že teba by asi poslali kade ľahšie, nie? Keby si vlastne ponúkal hráča zo Slovenskej ligy za 10 a porovnával ho so Spartanom. Že to je neporovnateľné, nie? Tak ja viem, že všade to medializujú, že sa chcú... Je logické, že Slovan tam cieli? Lebo Slovan chce zarobiť, to je jasné, ale proste, že nemôže to očakávať, že to prejde za každým. Lebo rozdiel liga, klub, aj keď môžu argumentovať tým, že ťahuň reprezentácie, výborná jeseň, ale proste, ak som ja zahraničný klub a vidím, že hráč, útočník z Českej ligy išiel do Bundesligy za 10, tak zo Slovenskej ligy hráč, nech aj v podobnom veku, nemôže ísť za 10 miliónov do druhej anglickej, že to už logika neberie. To nejde, to určite nedáva logiku a samozrejme, že je pozitívne, že sa chcú nejak priblížiť alebo dobehnúť Spartu, Sláviu, Plzeň alebo české kluby, pretože máme k sebe najbližšie. Boli sme jedna republika, boli sme jeden štát, vlastne nás spojí veľa, ale myslím si, že ešte vôbec chýba k tomu niečo a hlavne nie je to len o Slovane, hej, teraz by som im zase škodil, ale Slovan možno v niektorých aspektoch sa im priblížil, v niektorých zaostáva a ešte určite, ale je to ako komplexne o celej lige. Hej. Dneska proste ten Čvančara samozrejme, možno keď sa dneska na to pozrieme, tak Strelec je lepší hráč ako Čvančara, pretože Čvančara aj charakterovo je trošku iný a nejak úplne neprerazil v tej Bundeslige, ale proste išiel zo Sparty Praha, ktorá hrá pravidelne pohári, ktorá hrá
každý víkend na vypredanom štadióne. Ligové zápasy majú úplne inú úroveň, či prídete na Sparta Olomouc, alebo Sparta Plzeň, alebo Sparta Baník, to sú top zápasy. Dneska aj na Slovane, príde bolo to krásne, že ten Champions League proste vypredali, ale prídete na ligový zápas a tam je 4 000 ako ľudí. No proste to je... Už len tí ľudia vám ten zápas spravia iný. Je to tak, ako v Čechách, ja nehovorím, že tie zápasy, že to je Bundesliga. Není. Tie zápasy sú niekedy hrozné, lopta lieta vzduchom, ale proste je tam 6 000 ľudí, v Hradci príde 8 000, proste je to fight, hráči bojujú, jazdia, makajú, špinavý futbal, 1-0, vyhrá niekto a proste páči sa to. Páči sa to aj tým scoutom. Dneska prídete na Sláviu, Spartu, tam je akože reálne, veď mňa to zaujíma, tak koľkokrát si zistujem, kto tam je. A tam je 30 scoutov ako stop klubov z Bundesligy, zo Španielska, z Talianska. Stretávam ich tam na tribúne, proste však poznáme sa už, veď nie som v tom prvý rok. Takže tam je minimálne 20-30 scoutov každý víkend. A je to super, pretože si pozrú Spartu, pozrú si Sláviu, v okolí Prahy do hodinky máte 5-6 štadiónov, pozrú si ďalší zápas, čiže za víkend oni od piatku do nedele si pozrú 3-4 zápasy a idú naspäť. A zaujíma ich to, pretože tá intenzita Českej ligy, ako som ti povedal, že ten ranking alebo v tých štatistikách, dneska je všetko o štatistikách, proste si to vedia vyhodnotiť a keď ty zvládneš Českú ligu intenzitou, nasadením, samozrejme tú fotbalovosť musíš mať, tak ty zvládneš ligu aj v Bundeslige, ty zvládneš hrať hneď v Taliansku, hráči, ktorí prídu z Čiech, sa dokážu presadiť hneď v Premier League, kde od nás všetci mali nejaké proste adaptačné problémy, či to bol Míňo Škriňar, ktorý išiel do Série A, trvalo mu to, kým sa presadil. Hanci proste musel cez tú Spartu ísť zase, aby sa odrazil. Samomráz sa nepresadil. David Strelec vlastne sa nepresadil v Spécii, čiže ani tá liga naša ťa nepripraví na to, aby si vonku tie zápasy zvládol, hlavne z toho fyzického hľadiska, mentálneho, nasadenie, pretože tí hráči sú technicky, ale proste to nezvládneme. To je viacej faktorov dokopy a z tej Českej ligy hráči odídu a není problém. Bundesligy hrať, v Premier League hrať, v Španielsku hrať, není problém. U nás proste toto vidím ten rozdiel a preto ja aj tvrdím od tých mladých hráčov, to čo sme sa bavili, či by ich mali predávať za menej, alebo či by mali... Ja som o tom presvedčený, že keď u nás hráč mladý naskočí do ligy, čo je u nás pozitívum, že hrajú mladí hráči, naskočí do ligy a keď ju hrá rok, maximálne rok a pol, tak sa musí posunúť ďalej. Medzikrok, Dánsko, Belgicko, Holandsko, menšie ligy, ktoré proste dávajú šancu, kde v mladom veku takisto môžeš napredovať, pretože to Dánsko pre nás bolo, tá Kodaň bola úplne taký ten, že je to lepšia liga ako naša, ale nie je to úplne tá top. Denis sa zlepšil a išiel potom stade do Série A a myslím si, že z našej ligy vždy je treba ten medzikrok, pokiaľ to není David už je úplne iný hráč, hej, to proste hráči zo Slovana už sú na inom leveli, ale myslím si, teraz sa bavím o týchto menších klubov ako Žilina, Bystrica, ja neviem, Trenčín a podobne. Tých hráčov by nemali zadržiavať alebo pridržiavať, že ešte a potom sa stane to, že zrazu sa nejak obhliadnete za seba a zistíte, že už ste 4 roky v Žiline a už vlastne nemáte tých 18, ale už máte 23. A teraz dneska za 23-ročného, kto vám doniesie nejaký balík peňazí? No Kaprálik je super príklad napríklad. No napríklad on, ktorý je tam, ja neviem, 4 roky už hrá našu ligu, medzi tým niekam odišiel, zasa vrátil, teraz všetci čakali, to je presne ten prípad, čo sa bavíme stále dokola, že teraz všetci čakali, že po Evere ho predajú za 2 milióny, no lenže Kaprálik sa zrazu zranil, hej. A teraz neviete, či sa dá dokopy, či bude mať tú formu, či nebude mať. Teraz zrazu v lete budúci rok bude mať 24 rokov, hej. A dneska 24-ročného už vám nikto nekúpi za veľa peňazí, pretože veľa peňazí vám dajú, alebo viacej peňazí vám dajú za toho hráča, ktorý je mladý a ktorého potenciálne ešte prepredáte. Čiže keď niekam pôjde Kaprálik 23-24 rokov, už to je... V Poľsku zaplatia. Tak je, no, ale Poľsku vám nezaplatia to, čo chcú v Žiline. Takže to sú také príklady, že... A ešte Jambor, ktorý vlastne odišiel do Rumunska, nechytil sa a vrátil sa späť, že to asi nepridáva tiež. No.
No veď je veľa hráčov odišlo, vrátilo sa. Ja hovorím, že je to taký paradox, no, slovenský. 3 až 4 milióny za Dominika Takáča, ktorý mal fakt, že hviezdnú jeseň. On bol v highlightoch, hádam, každý jeden týždeň v Lige majstrov. Vlado Pančík u nás v Presku povedal žartovne, že on teraz na jar chytí tak 5 lopt, že bude mať 5 zákrokov. V reprezentácii je 3, čiže on už naozaj nebude na očiach. Tu prepásol podľa teba Slovan tú šancu, alebo u neho to vidíš inak? Nie, u neho to už som povedal niekde, že u neho to vôbec tak nejako nevnímam, že by to bolo niečo prepasnutej šanci, alebo ja si nemyslím ani Domino, že nejak byl na to, že musí odísť, je v Slovane pol roka a stále si tam nejakú, aj keď si tú pozíciu vybudoval veľmi rýchlo, ale u tých brankárov vždycky máte nejak kvázi viacej času a ani vek tak nerozhoduje. Ani vek tak akože nerozhoduje, takže ja si myslím, že to bolo úplne prirodzené a tým, že samozrejme aj tá Žilina im trošku ako šlape na krk, tak by bolo nelogické v ich situácii, aby jednali o predaji strelca a predali brankára. Teraz ľudia by im začali nadávať, že či sa nezbláznili. Samozrejme, že ani po pol roku si myslím odchádzať v jeho prípade zo Slovana on sa nemá kam ponáhľať, to si myslím ja osobne a aj tu v Slovane má dobré podmienky, ale sám hovorí, že chytal výborne. Samozrejme on možno nevidím do tých detailov, ale určite minimálne do leta ten rok, keď tu odchytá a potom by odišiel, tak nikto nemôže povedať ani pol slova. Pomohol im k titulu, hral Ligu majstrov a môže sa posunúť ďalej. Oni si zatiaľ môžu nejakú náhradu, veď teraz zobrali toho Macíka, ktorý deklaroval všade, že chce chytať a prišiel do Slovana ako 2, možno s tým plánom, to ja si akože domýšľam, že v lete sa možno Domino posunie a majú automaticky už náhradu Macíka v golmanovi, takže tam to nevidím nejako negatívne. Predsa len, aká by bola tá čiastka, pri ktorej by si povedal, že OK, aj keď je tu pol roka, aj keď ideme na titul, tak toto musíme zobrať, lebo 4 milióny za brankára zase sa bavíme o tom, že na slovenské pomery brutálne peniaze. No tak to, neviem, ako o tejto ponuke nejak detálnejšie neviem. Ale hovoril sa, že 3-4 do chránku. No, tak samozrejme, všetky tieto sumy sú akože pre slovenské kluby. Sú to sumy, ktoré proste ťa musia akože minimálne posadiť za stôl a musíš sa o tom baviť. Pokiaľ to neurobíš, tak niečo ako nefunguje. Takže verím, že aspoň minimálne sa tým zaoberali a sadli si k tomu a potom to nejako kvázi vyhodnotili. Však spomíname Domina Grajfa, keď to bola takisto groteska ohľadom jeho odchodu a už vtedy on sám povedal, že 2 milióny za brankára na Slovensku, že bol z toho akože tiež vygulený a nakoniec proste tú školu našu máme dobrú brankársku, takže je to len o tom, že tí chlapci potom sa posunú ďalej a môžu chytať aj v top ligách a máme golmanov v top ligách a vždycky sme ich mali, takže vraciam sa opäť na ten začiatok, čo som ti povedal ako prvé, že je to všetko o tej komunikácii a veľakrát chýba, veľakrát sa ľudia schovávajú, len aby nemuseli tomu čeliť a to je podľa mňa chyba nielen vo futbale, ale celkovo aj v našej spoločnosti, že chýba taká tá komunikácia je veľa, ale taká tá konštruktívna, alebo poďme si povedať, ak to bude a tak to bude a nie, že to bude úplne ináč, lebo potom človek stráca aj dôveru a tak to je, no. Príde mi to ale všeobecne aj, že tie slovenské kluby ako keby, alebo teda tí majitelia, že oveľa viac chcú hotové peniaze na ruku, že to vyzerá pre nich dôveryhodnejšie, ako keď prídu splátky, nejaký splátkový kalendár, tak zase budú mudrovať o tom, že toto nie je dobre nastavená splátka a neveria podľa mňa ani tým percentám z predaja, hej, že automaticky sa boja, že stratia hodnotu, lebo keď bude hráč horší, tak za ňo nezískali také peniaze, aké by mohli, že toto asi platí, ne? Dneska to je hej, zase také naše, že nie, ale ja vám ho predám, ale ja chcem všetko naraz, lebo a to nefunguje nikde vonku.
v top ligách každý jeden klub, či sú to z Premier League, či sú to zo Serie A, či sú to Španieli. Aj tam je to na splátky. Všetci kupujú na splátky. Všetci kupujú na splátky, na 4, na 5, na 6. Proste to je úplne normálna vec. Čiže hráme veľa Football Manažera, hej? Že to asi, hej, to je úplne normálna vec. Všetky tie kluby si to rozložia. Vlastne, ja neviem, niekto si to rozloží do 2 rokov, niektoré sa rozkladali do 4 rokov, niektoré do 3, niektoré do 1, ale proste dneska nikto nevyťahne, okrem možno Arabov, 70 miliónov, tak to ti ich pošle na účet a bere si hráča. To už ani dneska ako v týchto veľkých kluboch. To je všetko finančná politika, balans klubov, musíš to vtesnať, že ty ten balans v tom roku môžeš mať, nemôžeš ho prekročiť, takže tú splátku nemôžeš prevýšiť. To všetko je zase o číslach a veľa transferov by nedopadlo, keby neboli splátkové kalendáre. Kto je určite, že jeden z najhorúcejších artiklov Slovana, okrem teda Davida Strelca, je Nino Marcelli. Uňho sa už pred sezónou hovorilo o nejakej 5 miliónovej ponuke z Talianska, ale v jeho prípade som to tak ja osobne vyhodnotil, že uňho je naozaj ešte čas, lebo je to mladý hráč. Reálne ešte neodohral jednu celú sezónu na Slovensku, kde by bol že akože líder, ťažiskový hráč Slovana a zároveň ho čaká domáce Euro, kde by mal byť ťahuň reprezentácie. Čiže uvažujem správne, že uňho ten predaj až taký horúci nemusel byť ani v lete, ani teraz v zime? Ťažko povedať, čo sa týka jeho, pretože ja to tak vnímam zvonku, hej, neviem, viem o tej ponuke, viem, za AC Milána, to viem. A keď to tak berem úplne ako nie že fanúšik, však som aj fanúšik, ale stále som tak akože neviem, aká je tá jeho pozícia ako v Slovane, hej. Lebo dneska, keď ty hovoríš, že je skoro, že je mladý, ja vždycky mám na to taký akože ty mi nabiješ na smeč a ja ti zasmečujem, že OK, a dneska Bellingham je 2005 hra v Reále Madrid. A nepýtali sa v Dortmunde, že počkaj, ty ešte skoro nebudeš zatiaľ, máš čas hrať alebo prestúpiť, pretože ty si stále akože mladý. To nechcem ti povedať, že mal prestúpiť. Ja len hovorím, že mladí dneska hrajú v 2007 v Barcelone, v Reále Madrid, v AC Miláne, 2008 nastúpil z Ajax. Dneska to je, už to tak beží, že človek furt tak ostával na tej 2000-ke a ja sa tak občas zachytím, že vlastne už 2-5 sú pomaly 20-roční, to už není mladý hráč. Ako mladý je, keď má 17, že vystrelíš ako mladý 17-18. Dneska bude mať Nino 20 rokov, ale vrátim sa k tomu, že stále neviem. OK, však podľa mňa on je ďalší z tých, ktorý by mohol odísť za veľmi slušnú sumu, ale ako si ty povedal, on, čo sa týka tej jeho pozície v Slovane, ako nehráva pravidelne, vieš. Že aj tá jeho minutáž je taká, že raz naskočí na 60 minút, potom 2 zápasy strieda, naskočí na posledných 20. Že aj to je taká akoby paradox, že samozrejme Slovan hrá na výsledky a potrebuje vyhrávať každý víkend, ale myslím si, že určite aj on bude chcieť hrávať viacej a bude chcieť tú pozíciu mať pevnú, pretože keď nemá hrávať pravidelne ako tu v Slovane, tak potom si povie, aj on si môže povedať, tak ja radšej pôjdem, ja neviem, do AC Milána, do Future, do 23 a tam keď zahrám dobre pol sezónu, no tak idem automaticky do Ačka. No. Takže určite on bude chcieť hrávať pravidelne, pretože si myslím, že má na to, aby hrával pravidelne. Samozrejme, tá konkurencia je veľká a musí sa tu vyhodnotiť len kompetentný, že aké plány s ním majú a samozrejme je to odchovanie z akadémie a tým určuješ aj tú cestu tým ďalším hráčom, pretože keď ďalší v tej akadémii tí chlapci vždycky pozerajú do toho Ačka, nie? To je proste, to je dané, že sa tí chlapci hľadajú vzory v tých hráčoch z prvého mužstva a keď uvidia, že vlastne tento prešiel tiež akadémiou, dostal sa do Ačka, no ale tam nehráva, tak asi nechcú odchovancov alebo nevsádzajú na tých odchovancov, hej. Čo samozrejme Slovan teraz to trošku otočil, pretože Nino hráva, toho Maxima Mateáša vzali do
je v kádri, aj odohral už nejaké zápasy. Vlastne David Strelec je odchovanec. No hovorím, že čím viacej bude tých hráčov a čím viacej šanci budú dostávať, tak je to pozitívne aj pre tú ich akadémiu. Akorát na tým rozmýšľam, že to je začarovaný kruh, že ani nehrajú tí mladí, ale už vieš, koľko za nich chceš. To celkom zaujímavé. Čo sa stalo v Žiline v zime je celkom telenovela, pretože dvaja hráči sa počas sústredenia zavreli na hotelovej izbe a teda počuli sme všetci asi rôzne príbehy o tom, ako to bolo. Ako často sa toto deje, že vlastne agent nejakým spôsobom vymyslí stratégiu, ako tých hráčov dostať z toho klubu takýmto, až poviem, že v úvodzovkách, že banditným spôsobom, že zamknúť sa na izbe. Ako často to ty, nie že zažívaš, ale že si o tom počul? A tak počul som o tom aj ja. Ja neviem vôbec tie detaily toho, tých ich prestupov, iba som tiež počul, že sa zavreli niekde tam, že nejak ako protestovali, pretože klub ich nechcel pustiť alebo nechcel sa o tom baviť a furt sa opakujem celú hodinu, že je to o tej komunikácii, takže nevieme, či s nimi komunikovali, nekomunikovali. Ja mám nejakú tiež skúsenosť so Žilinou a občas tej komunikácii im to tam chýba, hej, takže nechcem akože hájiť tých ľudí. Akože, že nekorektne nejak jednali? Nie, nekorektne, no ale tak ťažko povedať, či s nimi komunikovali, veď tí hráči neodišli akože zadarmo, hej. Boh, aké mali dohody. Mohlo to katastrofálne ešte skončiť pre klub, to je pravda, že oni na ňom zarobili. Tak je, ako vo finále, ja to hovorím furt, že proste, to som už niekde povedal, majú tam nejakú akadémiu v tej Afrike, hej, tých chlapcov nosia na bežiacom páse do Žiliny, hej, majú tam nejaké minimálne platy, dajú im stravu. Ako povedzme si na rovinu, ten chlapec, keď mu zavolajú z Ludogorca, dajú ponuku hráčovi, dajú ponuku klubu, a dajú mu tam nejaký plat, tak tam tie platy sa pohybujú 20 000 eur mesačne a vyššie. Tak ako ten hráč z tej Afriky ako nemá cieľ hrávať za Žilinu 5 rokov. Tí chlapci sa chcú posunúť ďalej a z tých jeho peňazí, čo môže dostať v tom nasledujúcom klube, v tomto prípade to bol ten Ludogorec, z toho žije celá dedina tam u nich, alebo celá rodina, plus ďalšia rodina, plus kamaráti okolo, alebo rodiny okolo v tých a to nie len, teraz sa nebavíme o tých afrických hráčoch, ale celkovo Žilina pracuje výborne s mladými, majú najlepšiu akadémiu na Slovensku, všetci pomaly zo Slovenska chodia k ním do akadémie. Saverovci sú super príklad, že Bratislavčania, ktorí sa radšej vybrali ktorí odišli tam a vo finále vieš, aj v Zale, aj tam im nadávali, aj v Žiline. No. Že išiel do Feynordu. No sorry, ako chlapec mal takú šancu ísť do Feynordu a dneska v tej kariére je úplne, akože ja mám rád jeho štýl hry, pretože keby ostal na Slovensku, tak sa tak nevytvaruje ako hráč, ako teraz proste je, ale boli schopní aj vtedy byť negatívni a na sociálnych sieťach dávať vyjadrenia, že oni sú proti odchodom hráčov a proti, aby odchádzali, veď dneska to je celý biznis o tom, že všetci hráči, ktorí sú v Žiline, Bystrici v Žiline, v Skalici, neviem kde, všade, mladí hráči, každý jeden chce ísť hrať von. Každý jeden. Okrem starých hráčov, ktorí proste, či to je Mišo Ďuriš, či to je Hubo, ktorí prídu naspäť domov, ktorí idú dohrať, ktorí chcú pomôcť tým materským klubom alebo klubom na Slovensku predať nejaké tie skúsenosti. Každý jeden z tých mladých hráčov chce odísť do zahraničia, chce mať lepší kontrakt, chce hrať v lepšej lige, chce hrať v lepšom klube a ťažko mu vysvetlíte, že vieš čo, ešte počkaj rok, ešte počkaj pol roka, ešte počkaj druhý rok, potom ťa pustíme a potom možno uvidíme. Teraz nehájim ja nechcem obhajovať tých hráčov, ja neviem tie detaily, sa zavreli, nezavreli. Jedna vec je daná, že odišli za peniaze, neodišli zadarmo, nehádzali sa tam akože o stenu, že chcú odísť zadarmo, lebo tam im dávajú platy, dali im platy, ale zaplatili aj transfery. Takže je to taká zapeklitá situácia, nevidíme do detailov, alebo teda nevieme, aká bola vlastne tá úplná ako realita. Ja len hovorím taký laický pohľad môj a z mojej skúsenosti, že vo finále je to všetko o tej komunikácii a o tých nadstavených pravidlách. Niečo tam zrejme nefungovalo, keď
to docielilo až do takejto extrémity, že... Ale hovorím, je to príklad aj nebavme sa len o Žiline, ale to, čo som ti spomenal s tým Chimenezom. Áno. Keď prišiel do AC Milána, tak Ibrahimovič na prvej tlačovke povedal, že Chimenez má na tom obrovský podiel, že tu je, pretože samozrejme Feyenoord ho pustiť takisto nechcel, lebo hrajú o titul, lebo si povedali, že až v lete, a to už mu povedali minulé leto, hej, takisto. No a mal proste, nezatváral sa asi na izbe, ale proste komunikovali, samozrejme si povedal svoj názor, komunikovali znovu. A proste tam hráč ten odišiel trošku za menej, majú tam väčšie bonusy, ale je tam. Potom sám, keď mal prezentačnú nejakú tlačovku, tak povedal, že AC Milano bol jeho sen od malička, že si splnil proste ako sen. Dneska robíme z toho, akože je to biznis, alebo tí majitelia z toho robia veľakrát takí, čo o tom futbale nemajú nejaké veľké poňatie z tej hráčskej strany, hej, že to berú biznisovo, nemajú to cítenie, že ako fakt tí hráči majú niekedy majú veľké sny, hej, alebo majú sny, že by chceli raz hrať, ja neviem, v Taliansku, chceli by hrať v Španielsku, v Nemecku, chceli by zarábať 10 000, chcú zarábať, že proste aj tak vo finále to je o tom, že aj tí naši hráči na Slovensku v našich skromných pomeroch vyrastajú niekde na dedinách, potom idú hrať do nejakej dobrej akadémie a samozrejme, že nechcú hrať, ja neviem, na Slovensku 5 rokov, ale chcú sa posunúť čo najskôr, aby mohli napredovať, takže je to taký začarovaný kruh takisto. Až mi je doplaču z toho. Priznám sa. To nie. No, mal som ďalšiu otázku, že či pri tých dvoch Žilinčanoch sa tomu dalo predísť, ale tak to by sme len špekulovali. Spýtam sa možno tak, že aj v Česku sme videli ten príklad, hej, že hráč hovorí jedno, agent druhé, teraz sa bavíme o tom útočníkovi z Teplíc do Vidzevu Lodž, že tak ako sú v spoločnosti a v politike a medzi lekármi a medzi právnikmi proste ľudia, ktorí sa nemajú úplne rovný charakter a využijú nejakú príležitosť na to, aby obohatili sami seba, tak logicky budú takí ľudia aj medzi futbalovými agentmi. A tak určite, ja zase nechcem hájiť, že všetci sme svätí, každý musí hovoriť za seba. Ja som nikdy nenútil hráča, aby netrénoval, aby sa zamkýňal na izbe, to bôž, aby štrajkoval. Není to v mojom štýle práce, ani v mojej povahe. Ale samozrejme, že sa to stalo, aj som bol sám svedkom, že niekto túto praktiku skúšal a potom vo finále aj tak to záleží na tom hráčovi. Hej, že... Skúšajú tvoji hráči na teba také niečo, že ja idem toto vyskúšať, lebo tu toto fungovalo? Nie, nemal som... A odhováral by si ich, keby to tak chceli? Tak to není cesta, určite to není cesta, neschvalujem to, není to nejaký model, ktorý ja preferujem a samozrejme, že dneska hráč Teplíc, to, čo sa stalo, no tak ako pokazí to meno aj tomu agentovi. To je, či to bolo tak, alebo to bolo inak. Každá strana si povie svoj názor, hájí si svoju stranu, takže vo finále z toho stejne vidíte tak, že ste za blbcov obidvaja a človek chce s tými klubmi nejak spolupracovať ďalej, človek chce s tými klubmi urobiť ďalší deal, doniesť ďalších hráčov, takže vo finále potom si zavrete dvere tam. Dneska vo futbale každý sa dozvie všetko a tá reputácia sa buduje dlho, ale dá sa zničiť veľmi rýchlo, takže ťažko povedať v tých Tepliciach, ak to bolo. Dneska som zrovna ráno čítal tie vyhlásenia, tak hráč tvrdí, že agent ho do ničoho akože nenútil a klub tvrdí zase opačne, tak potom to je stret záujmov a vo finále je to len také hádzanie špiny na druhého a realita môže byť úplne niekde inde a presne to sa mohlo stať v tej Žiline, že nevieme úplne tie detaily, že ktorá strana má pravdu, ako to bolo a preto o tom môžeme len špekulovať a povedať si na to nejaký svoj názor, ale nemusí to byť smerodajné. Je to biznis. Ale keď predáš jablko v cene 3 eurá, a to musí byť akože už teraz si uvedomujem, že extrémne dobré jablko, ty ho predáš za 10 eur, tak si super biznismen. No pri hráčoch to je samozrejme iné, lebo tá hodnota, tá kvalita toho hráča sa dá z viacerých strán aj zo subjektívnych nejakých rovín proste porovnávať, že projektuješ pri tom hráčovi, ktorého povedzme posúvaš
seba v jeho pozícii, lebo si to zažil. Bol si hráč, bol si ten, ktorý chcel ísť do Talianska, bol si ten, ktorý sa chcel posunúť, ktorý chcel ísť do Sparty, že projektuješ tam potom seba, že vidíš tam stále seba. Tak určite. Vnímaš to stále tak? Určite, ja to vnímam tak, že ja som mal sny a ja mám sny, naďalej snívam, hej, ako preto mňa tá robota extrémne baví, pretože tým chlapcom chcem pomáhať, chcem im predávať moje skúsenosti, zažil som to z tej hráčkej strany a presne viem, že keď mám túžbu, ja som mal túžbu sa dostať do Talianska a ja som preto urobil akože úplne všetko, až ako som sa tam proste dostal aj cez to, že som tam išiel na skúšku a to som bol hráč Sparty Praha. Zavolal mi Zeman, poď sem na 2 týždne, ukáž sa tu a keď budeš dobrý, no tak ťa berem. No tak som zobral auto, sadol som do auta, išiel otec ma zaviezol sem do Tarvízia, tam boli na sústredení a 2 týždne som makal ako Fredka, aby som sa tam dostal. A to sa bavíme, že som nebol hráč Trenčína alebo neviem, Skalice, ale som hral ako Sparte Praha, ale bol to môj sen a išiel som si za tým, takže to sa snažím aj tým chlapcom štepovať, že keď majú sny, tak ako musia za tým ísť. Nemôžu sa uspokojiť, že budem hrať ja neviem, za Komárno, alebo že hrám Slovenskú ligu. Dneska hrať Slovenskú ligu je pekné, ale Nemajú premrštené tie predstavenia z tých hráči? Tak určite niektorí asi áno, alebo nie každý môže zase ako hrať vonku. Teraz si to nemýlme s tým, že dneska každý hráč zo Žiliny, z Trenčína, z Bystrice, z Košíc môže prestúpiť do lepšej ligy. Dneska tých hráčov je málo, ktorí zo Slovenskej ligy môžu prestúpiť. Ale myslieť si to môžu. A to myslieť si to môžu, myslí si to veľa hráčov, ale nemyslím si, že to je realita. No. Bavíme sa o jednotlivcoch, z každého jedného tímu možno nájdeme jednoho, maximálne 2 hráčov, ktorí by mohli ísť touto cestou. Preto je to taký paradox, že alebo ako ty hovoríš, veľa hráčov si myslí, že by mohlo hrať, neviem v akej lige myslia si, že kde už som mal byť a prečo tam nie som, ale vo finále ja každému tiež hovorím, mal som také prípady, ale hovorím, ako treba začať u seba. Vieš, my vo finále stejne ako naša práca alebo naša náplň práce je ponúkať, keď to tak sprosto poviem, tovar. Hej. A ty mi dávaš tie tromfy do rúk. Ako ja príklad poviem, hľadajú o mňa, ponúkame útočníka, hej. Kluby hľadajú 9, sú útočníka, my im nášho útočníka ponúkneme a keď dá útočník 2 góly za sezónu, alebo 3 góly za sezónu, alebo za rok, tak asi mi nedal tromfy do rúk, asi tie kluby všetky mi dajú na neho negatívny feedback, pretože povedia, ale sorry, ty mi ponúkaš 9, my chceme strelca a pozrieš si len štatistiky a on dal 3 góly, má tu nejaké 2 asistencie, 1 gól z penalty. A chcú za neho ako klub, ja neviem, 1 000 000 eur alebo 800 000, tak si povieš, že sorry, ale ja tu mám ďalších 10 na zozname, ktorí stoja 200, dal 13 gólov, dal 4 asistencie a hrá v podobnej lige, takže vieš, to je taký ten paradox, že dneska to je úplne iné, ako keď ja som začínal, ja neviem, pred 8 rokmi a keď sa bavím veľakrát s Ďurom Englošom, on mi vypráva tie historky ešte z tých 90 rokov a rok 2000, to bolo úplne akože divočina, zavolal si tam do Prahy horníkov, ale mám tady dobrého hráča, stojí toľko a toľko, je dobrý, tak ho bereme, vieš, prišiel si tam, podpísala sa zmluva, hráčovi dali peniaze a proste nemal si kde čo skontrolovať, vtedy fakt to fungovalo na slovo a na proste ako bola tá dôvera, že keď si niekoho doporučil, tak to muselo platiť. No dneska, keď si otvoríš všetky tie platformy a všetky tie Vyscouty a Instaty YouTube, dáta, štatistiky, všetko. A všetko sa dá dneska zistiť. Všetko. Takže fakt to nie je jednoduché. No je to veda. Už to nie je trh. Je to veda a preto aj hovorím, že aj tie ceny hráčov dneska plus minus aj ten transfer má veľa, tiež sa ma na to pýtalo veľa ľudí, či tie sumy sú nejak odpovedajú realite a oni plus minus ako odpovedajú, pretože oni tiež pracujú so štatistikami, s dátami a keď si všimneš, tie transfermarktové sumy sa tiež hýbu, oni to updateujú skoro, myslím, že každý mesiac alebo 2 podľa rôznych dát a tie sumy sa zvyšujú, znižujú a plus minus tie sumy sú ako odpovedné. Samozrejme, že potom hráč môže vystreliť a predajú, ja neviem,
Bellinghama, alebo tohto predali za 200 miliónov. Neymara nemal asi trhovú sumu na Transfermarte 200, ale to sú zase takí tí úplne hráči, ktorých my len vidíme v televízii, ale čo sa týka aj našich hráčov, teraz neviem, ako má David hodnotu na Transfermarte. Môžem to pozrieť zatiaľ. Myslím si, že okolo 6 miliónov tam má. Marcelli má najviac, ten má 5. Marcelli má 5, Strelo má nejakých 2,5? 2, môže byť? Takže vieš, ono potom má, ako trošku sa to blíži tej realite, takže aj preto, keď sa k tomu vrátime, tá prestupová, preto ja som vravel na začiatku, ešte keď nebola ani jedna ponuka na stole, že keď Slovan dostane okolo 4. Hej. Keď Slovan dostane tú ponuku okolo 6-7 miliónov, tak si myslím, že to je top na naše pomery a slovenské pomery a neoklamete dneska ako nikoho. No. Spýtam sa ťa, Maťo, ešte na 2 hráčov, ktorí ma zaujímajú. Prvý je Božo, lebo bol si pri tom, keď odchádzal zo Žiliny a od toho, že bol naozaj, že sekundy, minúty, on to aj u nás Presku Plus povedal, toho, aby išiel do tej Sevilly, po to, že proste dnes hľadá vykúpenie z potápajúcej sa Boavišty, ktorá proste je finančne na tom zle. Ako vnímaš tu jeho kariéru od Klenotu, ktorý v 19-20 rokoch strieľal góly v reprezentácii, po to, že dnes bol z reprezentácie vytlačený proste mladým, hladným strelcom a tak ľudský, že ako to vnímaš, že to nabralo takýto nešťastný smer? Ak by som to začal nejak. Ja mám Roba rád. Robo je fakt Roba má každý rád. Robo je super chlapec a ja si pamätám na tie naše začiatky. My sme spolu robili skoro 2 roky bez toho, aby ja som mal nejakú zmluvu s ním alebo niečo, pretože som videl v tom chlapcovi nejaký potenciál. Ja som videl ešte za 19, keď hral a to viem, že vtedy Žilina ho obligovala, aby musel podpísať nejakú zmluvu s nejakým právnikom od pána majiteľa, aby ho mal akože kvázi on pod kontrolou, ale ja som sa nevzdal, ja si hovorím, pozri, Robi, ja budem s tebou robiť ďalej. Robili sme spolu, až to prišlo do toho momentu, kedy s tým právnikom zmluva mu skončila a podpísal som s ním ja našu zmluvu a hovorím si, od dneska sme spolu a dával v repre góly, pamätáš si, Maďarsku rozhodol, proste bol na takom nejakom vrchole. Zavriem oči, ho furt vidím ten gól. No, tá Tutič pekne to tam dal. Chrbtom k bránke, prehodil. No a vlastne prišiel ten moment, kedy aj on sa chcel posunúť, bola to zima a potreboval ten impuls, aby išiel ďalej, aby sa išiel posunúť a vtedy tam prišla tá nešťastná situácia s tou Moskvou a s tým pánom Jakub so Žilinou, s pánom Antošíkom, všetko to bolo ako zase o tej komunikácii, pretože ja som len komunikoval, že od zajtrajšieho dňa som ja ako oficiálny agent Boženíka, čo on nevedel akože sa cez to preniesť, že mu to ušlo spopod rúk, že tá zmluva s tým právnikom skončila, on o tom nebol informovaný a keď sme si to nejak tak vysvetľovali, tak on mi povedal, že sa na mňa akože nehneval, len že som mu to mal dať vedieť, ale viete, ja zase to je môj job a nemusím nikomu dávať vedieť, či s niekým podpisujem zmluvu alebo nie a verím tomu, že keby som to dal vedieť dopredu, tak by som mu nikdy nepodpísal. Ale to je jedno. Samozrejme, že Robo potom, nechcem sa vrátiť k tým okolnostiam, nakoniec to dopadlo tak, že išiel do Feynordu, ktorý sme spolu začínali riešiť, odišiel tam úplne s niekým iným a odtedy má takú tú anabázu, že v tom Feynorde mu to nevyšlo, išiel do toho Nemecka, myslím, na hosťovanie. Tam tiež dal pár gólov, aj zase sa vrátil a teraz je v tej Boavište a to v Láne vyzeralo super. Tak dával góly, akože fakt mal formu, ale už asi to je 2 prestupové obdobia, alebo 3 dokonca, kedy on vlastne odchádza a viem, že mala záujem Legia Varšava, viem, že ja som mu aj, boli sme nejako v kontakte, alebo nejaké 2 kluby ma kontaktovali z Talianska, ktoré sa na neho pýtali, tak som to posúval ďalej jemu a vlastne stále ostal tam. Venecia, viem, že ho chcela, Legia, Sparta, proste veľa klubov sa o neho zaujímalo, ale vždy ostane tam. Tá Sevilla mi padla, kde už vlastne on bol tam v Seville a padlo mu to na poslednú chvíľu, takže mal aj trošku smolu. Ale hovorím, že Robo je bojovník, Robo je makač, takže on na tom ihrisku vám nechá dušu, srdce, preto je aj pre tých trénerov ako veľmi, veľmi platný, veľmi pozitívny a ja verím tomu, že aj tá situácia v tej Boavište sa trošku zlepší a keď dá teraz
nejaké góly znovu, tak si myslím, že v lete ten trh je trošku taký otvorenejší, tak by sa mohol posunúť zase ďalej a opakujem sa, že je to dobré pre našu reprezentáciu, aby sme mali tých útočníkov, aby dávali góly, aby hrali v top ligách. Aspoň dvoch. A on bude potrebovať teraz určite nabrať sebavedomie, podľa mňa tým ďalším prestupom, čiže čo je taká dobrá štácia pre ňo? To Poľsko sa už spomínalo aj teraz, zime tuším tak intenzívnejšie, že to by bolo dobré, lebo Sámovi Mrázovi napríklad sa podarilo svojím spôsobom tak trocha oživiť kariéru v Poľsku. Ja myslím si, že Robo má naviac určite. Zase nechcem znehodnocovať Poľskú ligu, ale ja si... Mohol by sa vrátiť, že do Holandska napríklad? Lebo to je žičlivá liga ofenzívna. Hej, ale ja si myslím, že keď on sa presadí v Boavište, tak... len klub sa nevie presadiť. Klub sa nevie presadiť a oni furt majú finančné problémy, ale zase to je ten paradox, že chcú za neho veľa peňazí a nechcú počuť o hosťovaní s opciou. Zase teraz to bol aj ten prípad aj v zime, kde sa ozvali nejaké kluby aj z Talianska a samozrejme, že nikto vám nedá na stôl 3-4 milióny hneď, lebo tú polsezónu nemal nejakú extrémne dobrú, hej. No jasné. Ale aj v lete sa o ňo zaujímal Hellas Verona, hej, ale takisto oni si potom kúpili hráča za 1,5 milióna niekde z Kolumbie a ten dal v prvom zápase hat-trick, takže dneska tých hráčov nájdete po celom svete, sú tí skauti a po celom svete nájdete dobrých hráčov, mladých. Takže ja verím, že sa presadí a verím na to, verím, že on má určite, ešte má aj dobrý vek, má najlepšiu ligu a či to bude v Nemecku, či to bude v Taliansku, sa páči tým klubom a ja som o tom presvedčený na začiatku. Ja si pamätám, že sme mali ponuku z FC Janov a boh, ako by to dopadlo, keby v tom Janove skončil. To bolo jedna z tých prvých ponúk, keď sme v tom decembri vlastne to začali intenzívne riešiť. Aj sme sa nejak stretli s majiteľom Janova a si pamätám, že sme boli spolu v Ríme a vtedy to pán Antošik zmietol zo stola, že nie, lebo to bolo na splátky a klasika, tieto veci. Takže to odmietli a to je, keby sa nehrá, že ako by to dopadlo, ťažko povedať. Ale ja verím, že má na to a ja stále som o tom presvedčený, že aj tá talianská liga by mu sedela. Mm-hmm. Druhé meno je Milan Škriňar a len preto, že sme sa o tom mesiac dozadu rozprávali v rozhovore pre Rádio Slovensko a tam ty si vlastne hovoril, že ten trh je tak nevyspytateľný, že tu z minúty na minútu, zo sekundy na sekundu sa situácia mení. Jak sme donahrávali, vyšla info, že môže byť súčasťou výmeny za Chvarackej Liu, ktorý napokon išiel do PSG, ale Škriňar nešiel naspäť. Napokon je z toho prestup, potom hosťovanie s opciou, ale teda Fenerbahče dobrý ťah asi, nie? Súhlasíš? Určite. Ako Fenerbahče, on ho vo finále stálo, chcel ho Mourinho, hej, proste je to veľký klub, je to obrovský klub. Určite si myslím, že sa nejako radil aj s Maťom Škrtelom, alebo že boli v kontakte. Všetky informácie mal z prvej ruky a čo svedčí aj o tom, ako ho tam prijali, jak to celé prebehlo proste. Ale zase to nebolo jednoduché, lebo všetci vieme, že už bol v lietadle naložený a ďalšie 3-4 dní, alebo a neviem, či aj viacej nečakal že tam musel nejaký hráč odísť na hosťovanie, alebo nejak tak, aby sa uvoľnil ten jeden slot pre neho. Takže není to dneska jednoduché hráča niekam predať alebo umiestniť, pretože sú rôzne politiky, teraz sa to mení aj tá FIFA, môžete mať len 6 hosťovaní, proste niekde hráči mimo EU, je to zložité a nebolo to jednoduché ani v jeho prípade, ale som rád, že našiel klub, kde pravidelne začal hneď hrávať, kde hráva a takisto z toho pohľadu, že naša reprezentácia potrebuje hráčov, ktorí pravidelne hrávajú a potom to robí meno celému Slovensku, nie len ako futbalu, ale ja si myslím, že aj tak najviac naši športovci po svete robia menu Slovensku, pretože to je takou vlajková loď, ten šport sledujú všetci ľudia na svete a všetci vedia, kde je Slovensko, či to je zásluhou našich futbalistov, ja neviem, od Vlhovej po Sagana, našich hokejistov, proste robia a robili sme dobré meno Slovensku týmto spôsobom. Spomínal si Martina Škrtela, on u nás v Presku v podstate boli sme ďalší v poradí, ktorým predostrel to, čo prežíval po konci kariéry. A
U teba vyzerá, že ten switch bol veľmi prirodzený z tej futbalovej kariéry k tomu agentstvu, ale nevidíme, čo bolo medzi, hej. Čiže moja otázka mala znieť, že či futbalisti dostatočne včas myslia na to, čo bude po kariére, lebo nie všetci sme hamšík a škrtel, že si zarobíme, takže možno prvých, keď to preženiem, nič nerobím, 10 rokov sa uživím, že nie každý má tú možnosť si takto zarobiť. Ty si vedel hneď, že budeš agent, že a ako si ty vtedy postupoval? No tak ja som vedel, že chcem skončiť. Ja som sa rozhodol, keď som mal nejakých 33, 34, vedel som, že chcem skončiť. Lebo fyzicky si už... Ne, už proste nebavilo ťa ma to nejako nenaplňovalo a niekde sa motať akože v nižších ligách. 3. liga v Taliansku je super liga, hej, aj dobre zaplatená, ale už ma to nemotivovalo, aby som vlastne nejak tak nechcem povedať, že prežíval, ale hral a nejak nenapredoval. Hej. Ja som sa rozhodol, že skončím hneď. Zobral som ten, aby som bol v nejakom kolektíve. Ja som hral v tom San Maríne, hej, to bolo pol hodinku od domova, kde som býval, akože v Taliansku, takže som tam dochádzal na jeden tréning a na zápas cez víkend. Mali sme super partiu, takže to bol pre mňa akože funny rok. Sme veľa srandy zažili a zápasov a podobne, ale medzi tým vlastne ja som začal, ako môj plán bol, že hneď som sa prihlásil na kurz športového riaditeľa, hej, takže som vyštudoval vlastne v Coverciane vo federálnom centre talianskom, 4 mesiace som mal kurz a vlastne som vyštudoval, hej. Zvládol som skúšky, mám diplom na športového riaditeľa, hej. Takže nejakou skúškou som prešiel. A začal som tak, že som začal robiť skauta pre jedného môjho takisto bývalého spoluhráča, ktorý bol športový riaditeľ v Speci. Takže som mu chodil na zápasy, robil som reporty s tým, že od januára som sa mal stať nejakou pravou rukou, hej, jeho ako športového riaditeľa. No a jeho vyhodili, takže som vlastne tento môj nejaký sen sa rozplynul, ale to nemení nič na tom, že vlastne aj čo sa týka to štúdium toho športového riaditeľa, to je všetko o tých pravidlách, o právnických veciach, prestupoch, či vlastne ja som to použil len z druhej strany. Switchol som a oslovil som pána Vengloša, či by nechcel pomôcť hráčmi, ktorí vtedy pôsobili v Taliansku, že toto boli nejaké moje začiatky, že pán Vengloš mi veľmi pomohol od začiatku, aj keď nebol nikdy môj agent, ale sme sa poznali a proste dal mi tú šancu nejak sa tomu priučiť. Ale hovorím, to už je potom nejaká moja tá story, že spolupracujeme stále doteraz, niečo, samozrejme, že každý si robíme svoje veci, ale pomohol mi v tom on ale úplne ten iminentný, alebo ten koniec po tej kariére, keď človek skončí, hovorím, že ten rok bol ťažký, akože psychicky hlavne, pretože človek ostane doma, zrazu stratí ten kolektív, hej, ja som sa snažil furt, chodil som do fitka a zrazu som mal kolektív tam, hej, že snažil som sa to proste nejak eliminovať, simulovať, mal som nejakú svoju partiu ľudí, s ktorými sme športovali, chodili sme hravať padel, tenis, takže človek sa snažil byť v nejakej akože partii, ale nie je to jednoduché, pretože však stretávam tých spoluhráčov veľa a hrali sme v inej dobe, dneska tie financie úplne inak zarábajú, úplne inak sa dajú investovať v tých našich rokoch. To boli dobré peniaze, ale ako si ty povedal, nemôžeme si dovoliť, alebo nemohol som si dovoliť ostať 5 rokov doma a rozhodovať sa, čo budem robiť, ale proste človek, ktorý má rodinu, mám 3 deti a treba sa o nich postarať, preto veľakrát má to trošku aj tak ako jak by som to povedal správne, keď sa vyjadrujú o našej práci, hej, že sme nepriatelia a prečo by som ti mal dať províziu a prečo by som ti mal zaplatiť. Tak ma to akože trošku aj tak uráža, vytáča, hej, pretože moja robota je taká istá ako realitného makléra, ktorý predáva byty a ja pomáham hráčom a starám sa o nich a cestujem, absolvujem 60 letov ročne, 60 000 kilometrov ročne a proste robím to, lebo ma to baví. Keď ma to nebojilo, tak to nerobím, ale je to moja práca a ja potrebujem takisto uživiť rodinu, potrebujem uživiť deti, uživiť celý ten chod, deti chodia do škôl, proste majú koníčky a prečo ja by som nemal mať zaplatené za tú robotu, ktorú urobím, tak preto hovorím, že
veľakrát ma to uráža, keď toto ľudia povedia, alebo vlastne sa na vás dívajú, že OK, však hráčovi zaplatím, ale prečo by som mal tebe zaplatiť províziu, keď je to moja práca, ja ti toho hráča donesem, dám tomu celý servis, vlastne pomôžem ti v tom aj veľakrát, alebo donesem peniaze do klubu za toho hráča a je to normálne vonku, že dostávate províziu, hej, za tú odvedenú robotu, ako dostáva realitný maklér, ktorý má stanovené, že ja neviem, 2,5-3% z kúpnej sumy ide jemu a nikto sa nepýta, že nie, nedám ti ju. Podpisuješ zmluvu dopredu. Bohužiaľ vo futbale to tak veľakrát nefunguje, že ti povedia jasné, veď to tak funguje, ale to je jedno, teraz nechcem sa baviť o sumách, ale hovorím, že si rovnakou súčasťou vyjednávania o transfere hráča ako ale nikto nevidí, veľa ľudí ani nevidí tú cestu, nevidí tú robotu za tým, hej, že logicky je to také, ako keby si nezaplatil skautovi, že ti našiel hráčov, lebo aj ty máš oči. No veď je to také akože je to paradox a preto hovorím, že ma to veľakrát uráža a to bol taký, poviem, konkrétny prípad, kedy vlastne Denis odchádzal z Lácia naspäť do Kodane, už ten prestup naspäť. Samozrejme, Taliani provízie platia s 5-ročným oneskorením, hej, takže sme nemali vyplatenú ešte províziu za príchod 3 roky predtým, čo prestupoval vlastne do Lácia. No tak samozrejme také špekulantské, hej, tak mi povedali, OK, tak my ho pustíme za túto sumu, ale ty sa musíš dať tvoje provízie, ktorú si mal ako dostať. A ja som sa vtedy tak nasral, ja som zavolal tomu generálnemu riaditeľovi, ja hovorím, ako sorry, ale proste ja mám doma 3 deti, ja mám rodinu, toto je moja práca a ja sa toho proste nevzdám. A môžeš to odkázať aj prezidentovi, keby toto niekto povedal jemu, alebo keby to povedal tebe a ja som proste vtedy bol taký rázny a hovorím, že to v žiadnom prípade cez mňa neprejde. A to nebolo, že by som chcel zastaviť transfer, mohlo to dojsť do toho bodu, že buď ty, alebo ja, ale ja som úprimne od srdca povedal a ten generálny sekretár, ktorý bol pravou rukou prezidenta, to som sa dozvedel až potom, že nemal ľahkú situáciu, mal nejaké choré dieťa a jedno s druhým a nevedel som fakt o tom, ale takto som mu to akože povedal úplne striktne, akože sorry, ale ja mám doma 3 deti, mám takisto rodinu, je to môj job, ja za to potrebujem zaplatené, pretože to sú moje peniaze, ktoré som si zarobil pred 3 rokmi a nebudem sa teraz o tom vôbec baviť. Takže takto to povedz prezidentovi a buď to tak bude, alebo nie. A nakoniec samozrejme, že to tak dopadlo, že sme to ako dostali, hej, ale to sú veci, ktoré vás potom tak trošku aj dostanú sa vám pod kožu, alebo tam bol vtedy generálny Iglitare, s ktorým mám ako výborný vzťah a je to človek, ktorý takisto hral, potom bol 15 alebo 16 rokov v Láciu športový riaditeľ a to vás potom tak ako zahreje na srdiečku, kedy mu prešlo pod rukou toľko hráčov, majstrov sveta a neviem koho všetkého a keď potom vlastne to celé dopadlo a všetko bolo hotové, tak viete, potom sa s ním stretnete a on vám povie, Martin, ako odviedol si fakt super job, dobre si mu povedal, ty máš to právo, že za to máš odrobené, dostaneš to zaplatené a vážim si toho, čo si pre nás urobil, čo si urobil pre Denisa a u mňa máš vždycky dvere otvorené. To sú také veci, ktoré potom ti dávajú zmysel do tej práce a takýto človek, ktorý má enormne významné postavenie ako v Taliansku a v európskom futbale ti povie takéto slova, tak to je niekedy viac ako peniaze, viac ako nejaký transfer, ale proste ten vzťah s tými ľuďmi, s ktorými robíš, že ja si dokážem tvrdiť, že či to je v Taliansku alebo po Európe, veľa klubov mám ľudí v kluboch, s ktorými máš fakt akože dobré vzťahy a není to ani o hráčoch, ale že si vieš s nimi zavolať, aj poradiť sa o nejakých situáciách a ľudia si ťa vážia a to je potom niekedy viac ako peniaze. Ovplyvňuje to tvoju robotu, že potom chceš viac robiť biznis s tým klubom? Keď sa to dá, samozrejme, že... Tak určite, pozri, aj príklad je tá Kodaň, kde mám s tými chlapcami nadštandardný vzťah.
tenis tam bol 5 rokov, samozrejme, že človek si tam vybuduje nejaké aj postavenie, ale hovorím vždycky, keby ja som sa tam choval jak blbec, ja som sa nevedel chovať, tak nikto s vami nechce robiť. Hej. A môžeš mať aj Ronaldovho syna, ale nebudú sa s tebou akože komunikovať alebo baviť, ale na základe tých dobrých vzťahov, však dneska sme tam boli aj, alebo v januári sme tam boli, majú enormný záujem o Marekovho syna, s ktorým sme nejak akože komunikovali a sú to super chlapci aj v tej akadémii, mladí chalani, takže je fajn sa s nimi baviť, stretávať sa s nimi, strávili sme tam kvázi týždeň a to človeka tak poteší, dáva ti to takú energiu, že fakt tí ľudia si ťa vážia a paradoxne sa vrátim k tomu, že ľudia si ťa vážia viacej mimo Slovenska ako u nás. No. Takže to je taký... To sa tak stáva, bohužiaľ. Na záver, ako by som povedal, že to je taká... Pozitívna myšlienka na záver. Ani nie je pozitívna. Ja to mrzí potom, pretože však... Dobre, hrali sme v inej dobe, neboli také sociálne siete, nebol taký mediálny záujem, marketingový a neboli sme až takí známi, ako sú teraz hráči. Ja nežijem z minulosti vôbec, ale takisto sme niečo dokázali. Naša generácia, či sme boli na majstrovstvách Európy, na olympiáde, nebol nikto doteraz. Boli sme na majstrovstvách sveta, čo takisto ešte sa novej generácii nepodarilo. A potom na pár výnimiek, nechcem hádzať do všetkého koša, si vás ľudia nevážia, pretože som na druhej strane nejakej barikády, ale nikdy sa nevyjadrujem neslušne, nikdy nezavádzam a myslím si, že hovorím to, čo si myslím a ľudí to zaujíma, takže určite ma to neodraďuje od toho, ale potom vidíte takú tú neúctu len za to, že robím agentskú prácu alebo sprostredkovateľskú, takže ty teraz nie si náš priateľ, lebo robíš niečo iné a nerobíš s nami, takže to je také, čo človeka zamrzí, ale hovorím, že naopak pre mňa je tá energia tých ľudí, hlavne zvonku, ktorí vám dávajú ten pozitívny feedback a to vás nakopáva. Máme, myslím si, že na Slovensku takú krízu autorít, že ľudia považujú za autority veľmi často ľudí, ktorí proste autoritami nie sú. No. Vrátim sa v poslednej otázke ešte tej predchádzajúcej, lebo aj Maťo Škrtel hovoril, že odporúča všetkým futbalistom, ktorí ešte hrajú, aby hrali, aby si to predĺžovali tú kariéru, lebo ten koniec bude proste drsný. Tak sa opäť spýtam, že myslia na to hráči v dostatočnom predstihu, čo bude potom, alebo jednoducho aj tým, že ten kolotoč celý je taký rýchly, aj tým, že v podstate on musí naozaj, že každú bunku svojho tela upriamiť na to, aby zvelaďoval tú svoju kariéru, že na to nie je čas? No tak tu tiež by som to rozdelil do nejakých 2-3 skupín. Samozrejme, že ja to vravím hráčom, ako robíte najkrajšiu robotu, aká je, staráte sa o seba, hráte futbal, máte super zaplatené, máte spoločenské postavenie. Proste tí hráči sú dneska... Sú celebrity. Ešte aj tými sociálnymi sieťami je to všetko strojnásobené, že úplne inak sú vnímaní, takže takisto im opakujem, že robia to najlepšie, čo môžu, zdravo sa stravujú, majú najlepšie fyzioterapeutov, životný štýl, proste sú fit a ešte sú aj futbalisti a majú dobre zaplatené. Takže určite, kým môžu hrať na nejakej top úrovni, tak som určite za to. Samozrejme, potom je ten prípad, že veľa hráčov si predĺžuje nejakú tú kariéru, že hrajú ešte tu po tých dedinách a 3. a 4. lige a ešte chcem hrať, ešte chcem byť hráč, až potom zistím, čo som ja nechcel, čo bol môj taký akože strach z toho, alebo nie, že strach, ale keď som si tak povedal, no čo potom, dobre, budem ešte hrať tu v 3. lige, tam ešte potom tu budem hrať na tejto dedinke, no a zrazu človek skončí a bude mať 40-42 rokov a zistí, že čo teraz? Vlastne niečo začnem a už mám 50, hej? Takže ja som trénerom nikdy nechcel byť, to nebola moja vôbec ani myšlienka, ani nejaký cieľ. Takže som si povedal, OK, tak skončím, mám 34, niečo začnem budovať a v 40-ke hádam niečo bude fungovať a som rád, že mi to tak nejak vyšlo. Samozrejme, že toto je robota, ktorá jeden rok máte lepší, jeden slabší, proste je to ako na hojdačke, že sa vám darí viacej, darí menej, čo môžu určite všetci potvrdiť, že to není také konštantné, že to všetko ide stále hore. A ja v mojom malom si myslím, že
sa mi to celkom ako podarilo dosiahnuť to, čo som chcel, že dneska mám 45 rokov a nejak som tak ako zastabilizovaný a myslím si, alebo verím tomu, stále ma to baví a nakopáva, že to môže byť ešte lepšie. Tak dúfam, že aj bude. No, tak. A dúfame, že Dávid Strelec si nájde super klub v lete a že bude stať aspoň 15 miliónov, nech sú všetci spokojní. Pozri, vo finále... A to úprimne si akože želám, hej, že nech sú všetci spokojní. Nech sú všetci spokojní a hlavne ako nech je spokojný David, hej, pretože hovorím, potrebujeme jeho, za tou oponou sme nejak kvázi všetci, hej, či sú to kluby, či sú to agenti, či sú to rodiny, či sú to priateľky. Vo finále na tej hlavnej scéne za tým závesom otvoreným je ten hráč a ten potrebuje podávať výkony a on keď bude šťastný, tak si myslím, že potom budú spokojní všetci a je to ich odchovanec, takže myslím si, že to dopadne dobre pre všetkých a bude to pozitívne hlavne pre celý futbal. To hovorí futbalový agent, bývalý reprezentant Maťo Petráš. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj vám. No a ďakujem veľmi pekne aj Dominikovi Krížovi, ktorý je v režii a ďakujem aj vám, že ste si prvý raz pozreli na našom YouTubeovom kanáli Presko Plus. No a počujeme sa pri ďalšom presku.